Amen, ďaká ti Ježiš za to, že ty posilnieš. Ježiš, ty si super posilňovač. Ježiš, ty si naozaj hyper posilňovač. Ty si ten, ktorý máš záľubu naozaj v tom posilňovaní. Ježiš, ďaká ti za to. A to naozaj na Ježišovi veľmi milujem. Naozaj, bratia a sestry, že Ježiš má záľubu v posilňovaní každé jedného z nás. Ak je jedna z charakteristík, ktorú Ježiša naozaj vystihuje, tak je to určite, že Ježiš veľmi rád posilňuje každého človeka. Ježiš posilňuje tvoj život a to veľmi rád a veľmi často. Naozaj často potrebujeme posilnenie do nášho života. Veľmi rád to robí Ježiš a veľmi často to robí Ježiš aj v tvojom živote. Ježiš je špecialista v posilňovaní. Môžeme mu za to povedať ďakujem ti, Ježiš. Ďaká ti, Ježiš, za to, že ty si špecialista v posilňovaní. A to slovo, ktoré sme mali, s ktorým sa modlíme, 2. Timotejovi 4.17, Pán stal pri mne a posilňoval ma. Počúvajte tie slova. Pán stal pri mne. Čo robil pán? Stál. Dobre, stál. Stál. Pán stál a posilňoval ma. To je úžasné slovo, možno do takého zjavenia pre naše životy. A viete v čom? Že posilňuje len ten, ktorý stojí. A keď Ježiš stojí, tak posilňuje. A ten, ktorý posilňuje, stojí. Viete, ten, ktorý utešuje, skôr sedí. Áno, vidíme Ježiša aj sedieť pri človekovi a vtedy človeka väčšinou Ježiš utešuje. Ale keď Ježiš posilňuje, vtedy Ježiš čo? Stojí. A to je úžasné zjavenie aj pre mnohých z nás, pretože napríklad mnohí sa cítime taký naozaj, že sklesnutý niekedy a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad zakúšame únavu však. A čo robíme napríklad v modlitbe, že si má modlitbe? Sadneme. No vidíte, presne naopak to robíme. Keď cítime v modlitbe únavu na základe tohto slova a chceme sa posilniť, mali by sme čo? Vstáť, urobme, ako to robí Ježiš. Ježiš, keď posilňuje, tak stojí. A keď my chceme taktiež posilniť naše životy a chceme naozaj aj v modlitbe byť posilnení, tak stojte. Mnohí ľudia si veľmi radi sadajú pri modlitbách. Sadajú však, taký klídek, pohodička, si sadnú. Ale ten pravý biblický postoj posilnenia je v stoji. Áno, Ježiš stojí a posilňuje ťa. A ja chcem tiež stáť a posilňovať svoj život Duchu Svetom. Amen. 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 Ja chcem stáť. Povedz to spolu so mnou. Chcem stáť. Chcem stáť na svojich nohách. Je to obrovský biblický princíp stáť na svojich nohách. Stáť pred Bohom. Áno, stáť pred Bohom. Ako človek posilnený, ako človek, ktorý prijal skrieseného Krista. To sa ma veľmi dotýka taktiež dnešného slova, ktorý sme sa modlili. Ďalšie, čo sa ma dotýka, že nás pozbudzuje Ježiš. A minule som sa modlil práve úžasným slovom z listu Kolosanom 2. kapitolou 9. veršom, kde je napísané, že v Ježišovi v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. V ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. Počúvajte tie slova. V Ježišovi prebýva telesne celá plnosť božstva. Chcem vám pripomínuť, v akom Ježišovi? V skriesenom Ježišovi. Pred skriesením ešte nebola celá plnosť božstva. Ak to môžeme tak povedať. Po vzkriesení Boh dal do Ježiša úplne absolútne všetko. Preto dostal skriesený Ježiš moc a autoritu nad každým menom. Aby na meno Ježiš sa zohlo každé koleno na nebi i na zemi. Aby každý jazyk vyznával, Ježiš je Pán. Áno. A tento Ježiš skriesený ťa pozbudzuje. Skriesený Ježiš ťa pozbudzuje. Aký Ježiš? Ktorý má plnosť božstva. Má plnosť. Teda keď ťa posilňuje, tak to robí naozaj, že dokonale. Ako to robí Ježiš? Teda sa nezastaví na pol cesty. Ježiš to urobí dokonale a dokončí svoj zámer s nami. Ale je len jedna jediná podmienka, ako Ježiš chce, aby sme sa nechali
posilniť ním samotným. Keď sa chceme nechať posilniť Ježišom, potrebujem urobiť len jednu vec. Pustiť sa všetkých našich posilovacích zariadení. Mnohí z nás sa nechcú pustiť všelijakých svojich posilňovacích zariadení, minicvičenia, ktoré majú, myslia si, že to ich posilní, že to ich nejakým spôsobom akože pomôže, vzbudí a tak ďalej a tak ďalej. Držia sa za každú cenu a nie sa pustiť vo svojom živote a odovzdať to Ježišovi. Áno, Ježiš ťa chce posilniť, ale môže to robiť len vtedy, keď sa mu ty vieš alebo chceš odovzdať. Odovzdať sa a odovzdať mu. Také dve slovíčka. Odovzdať sa a odovzdať mu. Skúste to spolu so mnou. Odovzdať sa a odovzdať mu. Odovzdať sa ja a odovzdať mu veci, ktoré riešim vo svojom živote. Mnohí sme vyčerpaní, unavení, ochabnutí, vysilení, ústatí, uhorení, takí umorení, preto lebo mnohokrát nechceme pustiť zo svojich rúk veci a nechať Ježiša, aby nás posilňoval, drahí bratia a sestry. Takže toto sú také veci, ktoré mi Duch Svätý tak nejako pripomína aj počas tejto modlitby, ktorú máme. No a na záver vám chcem nechať len zo pár Božích prísľubov, ktoré sú naozaj úžasné preto, aby sme sa nechali povzbudiť Duchom Svätým, lebo sme už počuli aj Miška, ktorý krásne rozprával o tom, alebo sa modlil, že my sa nechávame povzbudiť Pánom Ježišom skrieseným, ktorý má plnosť skrze jeho slovo, jeho prísľuby, skrze Ducha Božieho, ktorý vylial na nás a skrze bratov a sestry. A ja k tomu pridám ešte, skrze sviatosti, určite, že áno. Pre všetkým skrze Eucharistiu a skrze sviatosť pokánia. Určite sa povzbudzujeme aj sviatostiami, alebo lepšie, posilňujeme sviatostiami. Ale poďme teraz k Božím prísľubom. Filipanom 4.13 vám pripomínam, všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Mocné slovo. Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Rímanom 8.28 všetko slúži na dobré tým, ktorí milujú Boha. Galatianom 5.1 stoj pevne, má slobodu v Kristovi. Prvý Petrov list, 5. kapitola, 7. verš. Na neho zložte všetky starosti, lebo on sa o vás postará. A pridávam tie slova ohľadom posilňovania. Druhý Solunským, Pán je verný, 3. kapitola. On vás bude posilňovať. Hebrejom 13.9 posilňujte srdcia milosťou. Žalm 89.22 posilňovať ťa bude moje rameno, hovorí Pán. No a zakončíme samotnými slovami Ježiša, úžasnými slovami z Matúšovho evanjelia 11. kapitoly 28. verša, kde hovorí Ježiš, poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení a ja vás posilním. Amen. Ženám ti menej Ježiša Krista, aby naozaj Ježiš skriesený, ktorý má plnosť božstva, naozaj ťa posilňoval každý deň. On stojí pri tebe. Nezabúdaj aj ty stáť v tvojom živote, predovšetkým modlitbe, keď chceš byť naozaj posilnený. A poďme naozaj sa nechať posilniť našim Pánom, aby sme sa namáhali nedaromne, aby sme neboli preťažení, ale aby sme boli naozaj ľudia, ktorí zvládajú mnoho vecí vo svojom živote, pretože Ježiš sa takto oslavuje práve v nás, keď vidí, aké ovocie krásne prinášame pre nebeské kráľovstvo napriek všetkej námahe, ktorá ale určite stojí za to, pretože je veľká odmena, ktorú máme v nebi Ježišovi Kristovi. Amen.